Teraz. Nechráp. A? Ja idem? Počkaj. Daj. No a máš vlastne niekoľko. Nemám nič. Také, ideš. Takéto. Tu máš taký vyčinlok, takto a takto. No a ty máš kruh a tam no. Chod si, kde môžeš zapojiť, ale keď zapojíš a môžeš tam zapojiť. Mm-hmm. A potom máme kedy... To dnes to volá, kedy budeme sa hrať? Hej. A je to moc veľké? To je to obrázkové tam. Bože. A čo sme kúpili s chalanom, tak tam je 500. To je a boha. A to je ešte väčšie. To od čoho závisí veľkosť? Akože to je malé, veľké, najväčšie, alebo ako? Nie, že koľko je tam tých obrázkov, takže za to hľadá, či mi tam má. Jaj, človeče. Počkaj, ty si mala ísť. A prečo ja nemám stále? No vidíš to, si maloval Ildaj. Počkaj, ty si vlastne išla. No, dobre, dobre, tak ísť. No. Há, ja mám kvetinku. No, mi to popadalo. Daj mi kávu, Marinko, z kuchyne. Ale veľce opatrné. A keď chceš, môžeš si dať čokoládu. Môžeme si dať, že sme ani nezačali. Dobre, môžeme si dať. Tak hruhem tá podlož. Však ale nie, môžeme aj tak, nemusíme mať stredy. Vieš? Môžeš si zobrať čaj? Alebo chceš ho mať na tatke? Dáme preč tú hru? Kávička, aha. Veľce dobre. Uh-huh. Si hlavička, no. Jako sme na tom? Ide. Ja neviem. Mám postrech. Stromček. Bože, prečo tak málo ja mám? Vždycky sa posunem o jedno. To není hra, sa nehrám. Keď vyhrávaš ty, to mi sa to dobre hovorí. Ale už som sa poráno posunula. Čo? Ty máš stále kvetiny, ja sa nehrám. To máš ani, fukni do toho. Čo to pozeráme za blbosť? Som ja dala? Nejaký dokumentárny. Že ovládač je vieš až kde. Ďaleko. Sa mi nebude určite chcieť ísť teraz. No idem.
Kam? Čo tam dávajú dobre? Strieľačky? A dovče, doteraz ide? Kde to vážne? Co to je za ptákovina?